Auto zo svetoznámeho klipu, lietajúci štvorkolesový tátoš a najslávnejšie športiaky. V Brezne sa dnes začal veľký festival aut. Zajtra ich po celom meste bude približne 1000. Poďte sa teraz pozrieť na tie najkrajšie a najunikátnejšie. Najdrahší exponát je určite, keď sme to prerátali z toho pohľadu, koľko stal vývoj a koľko kusov sa vyrobilo, je určite ten aeromobil. Určite by som vypichol bumper d'Apollo, ten oranžový, ktorý je vzadu. Vniklo iba 40 kusov toho auta a toto je, si myslím, jeho oficiálna slovenská premiéra, že nikdy na Slovensku takto na verejnosti nebolo vystavené. Unikátom je aj auto, ktoré si vyhliadla spevačka Rihanna a ukázala ho vo videoklipe. Vytvoril ho Adam Králik pred 20 rokmi a aj toto auto z neho urobilo legendu československého tuningu. Je to Škodovka, je to udělané z Garde a motor je tam z VR6, takový oblíbený motor 6válec. V té době to byl takový středověk, nešlo nic koupit, takže se z toho, co bylo, tak se to postavilo to auto. A oranžové je proto, protože byla to tehdy, nebo možná i dneska je to líbivá barva, je to Lamborghini barva. Sobota, nedeľa bude jazdiť v rámci mesta Formula F3000 V8. Z Brezna Martina Kašiarová, televízia Markíza.